tak pre mňa ako operného speváka boli najväčšie zážitky tie osobné stretnutia s týmito umelcami. Či to bol Rolando Villazón, José Cura alebo Jonas Kaufmann. Hádam by som spomenul tú najväčšiu osobnosť tohto ročníku a to je Diana Damrau. Je to operná diva, ktorá je aktuálne najobsadzovanejšou opernou solistkou svetovo. No a samozrejme nedá mi nespomenúť jeden krásny koncert, symfonický koncert Freddy v opere, ktorý bude 5. septembra a bude to oslava nedožitých 80. narodenín tohto legendárneho speváka kapely Queen. No na tomto koncerte vám zaspievam s vynikajúcimi opernými solistkami, s veľmi šarmantnými a talentovanými speváčkami Tatianou Hajzušovou a Gabrielou Hrženiak. To všetko v sítom a precíznom zvuku festivalového symfonického orchestra pod dirigentskou taktovkou Adriana Kokoša.